Tak ahojte, nachádzame sa na jazere Demečer. Strávili sme tu 4 dní, 3 noci. Išli sme tu s takým cieľom, že odveta sa to volá, keďže boli sme tu na pretekoch obidvaja, len rozdielne týmy a darilo sa nám tak všelijak. Májo, nechytili ste vtedy ani rybu? Nie, ani jednu. A my sme mali 2 ryby a to nás umiestnilo na prvom mieste v sektore. Takže išli sme to tu trošku s takým cieľom, že chytiť trošku viac rýb. No to sa nevydarilo. Hneď prvý večer, jak sme tu boli, všetko sme povyvážali. No a ja som dostal ukrutnú jazdu. Sme si mysleli, že to je predzvesť, že už to sa aj pomaly rozbehne. No nebolo to tak. No a po tej brutálnej jazde vlastne to všetko utichlo. Chytili sme zo pár pleskačov. No a vlastne tá okrutná jazda a na druhom konci na montáži bol krásny kapor, dvojfarebný, o váhe 16 kg. Cez 16 kg niečo, nevážil som to, že úplne presne do detailov, ale cez 16 kg. Zobral si 1,12 popku. No a poďte sa pozrieť, ako prebiehala zdolávačka a aký krásny kapor sa mi podaril. Tak, premiéra zo Zemplínskej Širavy je vonku. Určite si pozrite videjko. Som s vami v čete vlastne, vy to už vidíte po premiére, ale aj tak vám dávam do pozornosti to videjko. Zatiaľ sme bez rybky, varím polievočku na večer a ideme na to. Tak vlastne poďme si ukázať miesto, aké tu my máme. Molo, krásna trávička, chatka. Sú miesta, kde sa dá iba bivakovať, ale my sme si zobrali chatku. Tu máte takú terasku, kde máte 2 zasúvky, vonkajšie svetlo. Vojdete dnu, tam aj si môžete zamknúť chatku, hej, na kľúčik. A sme dnu. Tu na vlastne máte vypínač na vonkajšie a vnútorné svetlo. Telka, aspoň my na chatke máme, neviem ako to je na iných chatkách, my máme aj telku. Mikrovlnku, chladničku, zásuvky. Sú tu 2 postele, stôl, vešiak. No a takto si tu žijeme. Vlastne tu spím ja, tu spí Majo, tu sedíme. Stolík, tu je stôl, kde mám elektroniku, ovládač od loďky, tu má Majo nejakú bižutériu. Tu máme všetky tašky, nejaké oblečenie. Vlastne čo nám treba. Máme vlastne to pripojené na notebook, ale obsahuje to aj Netflix, aj YouTube, aj Spotify, no všetko. Takže tak. Tak idem po rybku. Uvidíme, čo to bude. Furt ťaha. V kuse ide. Ale jazda, že brutálna. No mňa nadvihlo backlit. Akurát teraz sa nám rozbil pohár a som povedal, že črepy prinášajú šťastie. Tak asi to bolo také znamenie, že fakt prinášajú šťastie. Za chvíľku už by som mal byť pri ňom, ale nič nevidím, lebo je taká hmla nad hladinou, že konec. Táto ten si poťahol dosť, kamarát. Až na druhú stranu pomaly. No, čo to bude, až tu bude. Silná ryba, veľmi silná ryba. Krásny je ľudia. No poď. Krásna rybka, ľudia. Tak okolo 15 kg, typujem, plus minus. Ale špirinter pekný. Točí ma tu
jak babetko. A nechce ísť. Škoda, že som si nezobral 3-metrové paličky, ale iba 4-metrové. Či 4-metrové 3-6. Choď preč, spočil ma. Choď preč po člna, kamoš. Nechoď po čln. S tými 3-6-kami sa veľmi zle manipuluje v člne. Pekná rybka. Pekná rybka, ľudia. Vypol síce olovko, ale to absolútne nevadí. Trošku si ho dotiahnem. Neviem, či niečo vidíte, lebo to bolo také narýchlo. Už sme oddychovali, keďže vyšla premiéra nového videjka vlastne zo Širavy a sme to dopozerali, už sme aj oddychovali, sedeli, najedli sme sa. Vlastne ani nevypol olovo, výborne, môžem to rovno aj položiť. Nemôžem ani veľmi hovoriť, lebo tu je veľká ozvena a už všetci spia, čo sú v bivaku, takže som ich nepobudil. Kde tam ideš? No ale točí ma neskutočne. A to ani do člna nebudem ťahať, to si ho iba tak odopnem pri podberáku a si ho budem viesť až na breh, lebo to nebudem ho viesť až do člna. No ako nebudem ho dávať do člna. Ako pekný je. Veľmi pekná rybka, ľudia. S podberákom bojujem. No poď. No ale nechce ísť. Nechce ísť, kamoš. Ale brutálna jazda. No poď. Je tam. Jo. Je tam prvá rybka. Dúfam, že ma dobre počujete. Ale ty kokso. Prvá rybka, hneď takáto bomba. Určite cez 15 kg. Jo! Idem na breh s ním. Tak mám tu prvú rybku našej výpravy. Je to krásny lištek s váhou okolo 16 kg. Zabral na jednu 12 krabovú popku, krásnu ružovú. Tam mi išla aj na Širave a tam mi ide aj tu na. Ukážeme si ho. Je to krásny lištek. Normálne som mal zabeglidované pruty a jak pribil jazdu, máme begli dvihlo. To brutál jazda. A bojoval statočne. No poď. Nejeboj sa. Ja ťa pustím, kamoš. Brutálna rybka. A hneď takáto prvá bombička. Jo! No, už ťa položím. Je tam, ešte raz si ho ukážeme. Iba tak si ho dvihnem a pôjde naspäť. Jo. Tak idem si to položiť. Vlastne toto je ľavý prútik. Tam si ho niekde tu na. Dávam tu jednu 12 popku krabovú. Vlastne na ňu včera prišiel aj ten krásny kapor o váhe 16 kg. V noci sa mi podarilo urobiť 2 zábery, no boli to pleskače.
takto si to tu položím. Je tu, že 1,5 metra vody, možno 1,70 m. Dal som si predmočiť gule. Vlastne toto je čili a moruša 16 mm. A iba takto do okolia si dám ešte. Hop, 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 hop. A ešte dám takto. No. A môžem ísť na breh. Vlastne mám to nejakých možno 120 metrov, čo by som viac menej kľudne mohol nahodiť, ale keď sa dá vyvážať, tak prečo to nevyužiť? Tak idem na breh a ukážeme si druhý prútik. Tak idem si položiť druhý prútik. Tu mám 0,40 fluorokarbonát väzcový, trošku plastického olova. No vlastne je to kombinovaný nadväzček, tu je šnúrka, 4 háčik, hromnátko a také slip Dčko. Vlastne tu mám 16 mm popku slivku a 16 mm guličku morušu. Tak idem si to tu niekde položiť. Tu je taký spád. A ukazovalo mi tu aj ryby. No, tu na to stúpa. Tak tu na to aj položím. Tu na to položím niekde. Tu na to vyzerá veľmi dobre. Aj bude to vidno, že kde som to položil asi. Ani to nevidno. Veľmi na sonare. A je tu brutálne tvrdo. A opäť ten mix, čo tu mám. Predmočené guličky. A mám tu niekde aj pikantného kalamara dole. Vlastne to je pikantný kalamar, jahoda, čili a moruša. Hop, a ešte takto do okolia. 1, 2, 3, 4, 5. 5 guličiek do okolia. A vlastne tak je to dobre. Tak idem pomaličky na breh. Tak, som na brehu. Došpanujem si prútik. Jemno. Keďže tam dávam malé jakéby závažie. Vlastne dám si tam beglidík. OK. Takto si to dávam, že udičku si dám dozadu, vyťahnem si baglit, keďže hneď tu je hĺbka veľká pri brehu, tak nedávam až taký dlhý baglit, ale je to tu potrebné skrz to, že chytáme na mole, máme vysoko prúty, aj keby sme ich dali nižšie a celkovo aj ryba je teraz taká opatrnejšia. Tak, neprichádza veľa záberov, takže s tými baglitmi si iba pomôžete viac menej. Nic s tým nepokazíte, iba si s tým pomôžete. Tak. Výborne, jeden, druhý. Prútiky sú na svojich miestach a my ideme ďalej. Tak, máme pred sebou druhú noc. Vlastne cez deň sa neudialo nič, ani jeden záber. No a včera večer, ako ste mohli vidieť, sa mi podarilo chytiť krásneho dvojfarebného liščeka o váhe cez 16 kg. Neišiel som až úplne do detailov, proste cez 16. Za ňou som neskutočne rád. Neviem, či to vidíte, ale Majo je teraz na vode. Vyváža svoj druhý prútik. Vlastne ide ešte tretí, ale to ide iba z brehu s vážacou lodičkou. Ja už mám všetko vyvezené.
Na pravý prútik som dal jednu krabovú popku, 12, a na ten vlastne ľavý prútik som dal 16 morušu s 12 citrusovou popkou. Uvidíme, či to prinesie. Vlastne tá krabová popka mi priniesla tú 16, lisca. No a dneska vlastne taký deň. Som trošku polietol s dronom, niečo som potočil. Že čo, Majo? No je tam jeden kopček. Tak, vrátil sa z vody Majo. Takže dneska je viac menej taký oddychový deň. Najedli sme sa, popratali sme niečo, pomývali sme riady a čakáme na rybku. Počkaj, chytím ti udicu a ťa odpinknem. Dobre, môžeš ísť. Tak. Môžeš. Takže takto to vyzerá. Dneska vlastne pozeráme iba filmy. Takže si budeme hovoriť. Aktivita je taká, aká je na celom rybníku. Nejde to veľmi. Hlavne, že tu je telka a Netflix. To je ktorá? Stredná? Hej. Tak vlastne tu má Majo pruty. Zajtra sa má vlastne ochladiť, majú prísť nejaké dažde, asi od 5 rána to má začať. Na to sa aj celkom teším, aj nejaký vietor to má priniesť, takže bude to dobré. Už teraz trošku taký je vetrík, že jemný a myslím si, že to pomôže. Tu vám ukážem. Tam je telka, no a zbytok si ukážeme, keď budem dnu. Idem ešte trošku Majovi pomôcť s lodičkou a ideme na to. Ďalšia noc pred nami, držte palce. Tak, tu nás sa varí obed alias večera. Niečo také som vytvoril. Toto ide vlastne na noc do vodičky. Pikantný kalamár s krabovou popkou. Majo je na vode, dali sme tu na stojany, lebo sme trošku pomenili miesta, keď sa vyprazdnil celý rybník, tak máme viac možností. Tak ideme na to. No a vlastne potom kaprovi už nebolo nič. Iba pleskače, či som tam dal gulu, či som tam dal popku, v kuse pleskač. No a teraz prenechávam slovo Majovi. Čo by som ešte k tomu povedal? Môžem o jazere povedať, nie? Môžeš o jazere povedať, kľudne. Nachádzame sa na Demečeri, ktorý má rozlohu 18 hektárov. Dá sa tu bivakovať a sú tu aj chatky, ktoré máte označené. Všetko nájdete na Barry Carp Lake na facebookovej stránke. Chodím tu už asi 4. 5. rok a mám tu strašne pekné ryby pochytané. Naposledy sa mi podaril 27-kilový kapor a kopu ryb od 15 do 20 kg, takže osadka ryb tu je nádherná. Len táto výprava sa nepodarila a prvýkrát idem domov stadiaľ bez kontaktu. No ale musí byť aj včera kontakt. No aj jeden. Ale na konci bolo nič. Samozrejme, neberte to tak, že to je nejaká reklama, hej, lebo není to reklama, len vám chceme dať do pozornosti, že aj takéto jazera sú blízko za hranicami slovenskými a za priaznivú cenu a dajú sa tu nachytať krásne ryby. Krásne ryby. Není to reklama, hej. Tak mám tu ďalší záber. No, vidíme, čo tam bude.
im majiteľ vedel. Zoberám si podberák. Je to pleskáč opäť. Opäť pleskáč. Ale kamoše, ja ťa chcem pustiť. Tak, krásny pleskač. Určite cez 25-30 cm. Tak si plav. Ja to idem vyniesť. No, tak máme pred sebou poslednú noc a tak vám chcem ukázať montáže a nástrahy, na ktoré budem chytať. Začneme touto. Tu nám mám orezaného pikantného kalamára, čistého. Je tu vlastne 6 háčik, klasické rovnátko, 35 librová šnúrka, klasický antitangel. Tu je mikrobradlík, takže vlastne toto bude prvý prútik a druhý prútik dávam mušlu, tiež orezanú, nejaký longshank, to je také, že slipdečko na dvešček kombinované, klasické rovnátko, taktiež mikrobradlík, stiahnutá 25 librová šnúrka, fluorokarbon 0,40 na 2 sovy, no a plastické olovo a môže to ísť tam. Budem krmiť mušlu, zakrmím s mušlou, rovno si beriem guličky, toľko dám tam na montáž, to som si ich rovno už aj vybral, a na druhú montáž pikantný kalamár, tiež iba takto zahrst. Niečo si aj napolím a vlastne môžeme si aj ísť ukázať, že kde to pokladám, ako to pokladám a tak. A síce neviem, či už budete to vidieť, ale pokúsim sa vám to natočiť. Tak idem si to položiť. Vlastne máme pred sebou poslednú noc, neviem, či som to spomínal. To je vlastne ľavý prútik, takže ja musím ísť tu na niekde. Tu nás sa niečo pretočilo. Niekde sa dobre šplechla ryba. Tu by som to teoreticky niekde mohol dať. A tu niekde by sa teoreticky z tejto zatoky mohla točiť ryba. Nejaká. Takže tu ide jeden prútik. Tak. Tu je nejaká haranka, alebo čo to je. Tak tu si položím prúd. Hop. Je tu
vlastne veľmi plitko na celom rybníku. Nie je tu ako veľká hĺbka. Vôbec. A iba raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Symbolických 10 a vypnem si športový režim. Aha, idem na breh a ideme si ukázať, kde položím druhý prútik, alebo ako položím. Takže tak. Dobre, ma vidno. Dobre. Tak máme vyvezené všetky prútiky. Ja som vám už pokladku druhého netočil, ale asi viete, čo som tam dával. Pikantného kalamara, čistého orezaného, pár guličiek do okolia, tak ako som vám točil to predošle. Zatiaľ aktivita je nulová, ale dúfam, že sa to zmení. Má byť teraz, že veľmi teplá noc, má byť 10 stupňov a je, že polka novembra preč, takže má to byť celkom dobré. Pri zajtra už aj nejaká búrka vlastne od polnoci, takže uvidíme, čo to spraví s tou rybkou. Už by sa mohla nejaká podariť. Ideme na to. No tak priatelia, bol tam pleskač a na konci toto. V tomto bol zavesený. Ajaj. Krása, ale tá mušla, či čo to je, korytko, ty kokso. Veľké. Idem na breh. Všetko uvidíte v priebehu videa. Neviem, že ako som to ešte zostrihal, ale dúfam, že dobre. Škoda, Tak. že mne sa niečo nepodarilo, no ale Tak. som rád, že aspoň Patrikovi. Ale je to naša prvá spoločná výprava vlastne, určite nie posledná. Takže prídeme tu na odvetu asi, keď bude teplejšie. Do tretice všetko dobre. Tak. Táto voda je asi lepšia, by som povedal, v tých teplejších mesiacoch. Neviem, prečo to je tak, ale proste už keď sa ochladí tu voda, nejde tu tak ryba ako v lete alebo na jar. No my sme tu boli na preteku pred rokom a nám sa darilo neskutočne. Chytili sme dve ryby cez 20, ja tu mám aj osobáka 24, neskutočne veľa rýb cez 15, proste úplne iné počasie bolo tepľučko a tie ryby úplne inú aktivitu mali. Teraz je chladno, aktivita je stopnutá. Teraz momentálne, neviem či to vidíte, ale sú tu pretekári, takže preteky tu začínajú dneska vlastne. Pecamania, ne? Áno. Takže asi toľko by sme vám povedali ku tomu. Tak dúfam, že ste si trošku užili to také skromné videjko s jedným kapríkom, ale aj také výpravy sú. Som aj zaňho rád a určite sa tu vrátim znova. Neviem, či už vyjde do konca roka nejaké videjko, dúfam, že áno. Tak, dúfam, že do skorého videnia. Ahojte. Čaute.